Išiel som nedávno s kamarátkou a ona mi povedala, nerob si starosti, bol to len just the tip. Just the tip. Otočil som sa na ňu s prekvapením. A ja som povedal, čože? Ona na to, nie, bolo to len just the tip. Čo to je? Hovoril som si. Ukázala mi túto aplikáciu. Bol to najľahší spôsob, ako niekomu dať sprepitné, aký som kedy použil. Navštívil som web, pozrel ju a som presvedčený. Toto určite používam pre svoje podnikanie. Just the tip je doslova najjednoduchší spôsob, ako zbierať sprepitné a získať lepšie recenzie. A skutočne pochopiť, ktorí z mojich zamestnancov sú dobrí a ktorí z nich sú zlí. Je to jednoduchý program na dávanie sprepitného cez QR kód, ktorý stačí len vystaviť a zabudnúť naň. Môžete sa prihlásiť, vidieť, ktorí zamestnanci podávajú najlepšie výkony, kto sa snaží najviac a kto nie, a doslova to len nastaviť a zabudnúť. Je to jedna z najlepších vecí, aké som urobil. Moji zamestnanci sú šťastnejší, moje názory sú lepšie a ja to viem. Toľko viac o mojom podnikaní. Je to samozrejme. Takže sa možno pýtate, koľko to všetko stojí. Je to tá úplne najlepšia časť. Je to navyše úplne zadarmo. Takže ak ste naozaj rozumní, odporúčal by som vám vyskúšať Just the Tip. Je to doslova Just the Tip.